Vieš, aká je šanca, že ti krupier v kasine namieša ESO a Ječko, teda Blackjack? Je to 1 ku 50. Alebo lepšie, že by ti pri pokri namiešal Royal Flush, ktorý niektorí nedostanú za celý svoj život, je to 1 ku takmer 650 000. A pokiaľ hrávate žolíka, tak šanca, že namiešate postupku od ESA po kráľa v jednom znaku, je 1 ku viac ako 5 miliónom. My kúzelníci teda máme veľmi jednoduché nájsť jednu kartu, keď si balíček môžeme miešať sami, pretože je to 1 ku 52. Ešte si to aj preložím a zamiešam to rovnako ako v kasine. Čiže takýmto spôsobom si zamiešam celý balíček raz. Robím to ešte raz, samozrejme každá karta sa mieša, hop. A následne balíček preložím a viem, kde približne by som mal preložiť znovu, aby som našiel vašu kartu. Čiže vaša karta by mala byť niekde medzi týmito 21 kartami plus minus. Poďme sa pozrieť, či ich je 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, áno. Ja sa nemýlim. Rozdám to ešte raz, samozrejme. A pokúsim sa to rozdať tak, aby som skončil na vašej karte. Čiže ako náhle budem tie karty rozdávať takýmto spôsobom, ešte jedna, tak 1 ku 52 král krížový by mala byť vaša karta. Počas toho miešania samozrejme som si namiešal 1 ku 50, čiže Blackjack, 1 ku 650 000 približne, čiže Royal Flush, listový. A postupka 1 ku 5 miliónom. ESO 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Ječko, Kvečko a Káčko srdcové. A to si myslím zaslúži follow.